Haló, ahoj. Pracuješ? Ahoj. Ahoj. Ahoj, áno. Pracuješ, áno? A sama si, alebo máš babi nejaké nabite? Ne, Sama. sama. Aha, tak, lebo počuj, lebo my sme troška, tak, my sme traja, vieš, a potrebujeme niekde dvoj sa odreagovať. A ako, trochu nás zoberieš naraz? Každý zvlášť. Aha. Dobre, tak ale povedz mi, že aké máš toto, ceny mi povedz, napríklad na Oral. Dobre, poviem. No povedz. Ceny sú klasické. Vodka 70, polka 50, rýchlovka 40, orálík je 30. Oralík je 30. No. Čiže ty si najdrahšia asi v tomto okolí potom. Ty si klasická. Jožko je veľký kápo. Počuj ma, my sme tu štyria. Ideme z koncertu. Ideme z koncertu akorát teraz. Z koncíku z Prahy. A ideme okolo Nitry, vieš, takže došli by sme každý na fajku, ale tak dohodneme sa, že štyria tam budeme, tak... Není nejaká špeciálna zľava pre reperov? Dáme ti každý 90 € za fajku, to má 40 €. No, to v žiadnom prípade. Prečo v žiadnom? Real. Nie. Však ale... Akože môže, ale každý z vás len po jednom a 40 Koľko? Orálík je 30. Orálik. Orálik. Gorálik. No dobre, no tak to neviem, no tak ešte budem musieť volať, lebo chlapci, ako vieš, oni sú takí, že... Nadržaní, áno. Ale sme chudobní hudobníci. Vetri čmochlený. To oni možno poznáš, oni sú cigáni z Bratislavy. For real. Oni repujú, tu na Banskej Bystrici sme boli tu na repovať, takže ideme odtiaľto do Bratislavy cez Nitru, vieš. Takže preto, Ona viem. lebo našli sme aj tu na v Banskej, len ideme akurát už sa ponáhľame, takže Nitru by sme stihli, preto to takto riešime, vieš. A to by boli také, ticho, to by boli, vieš, také rýchlovečky, také fajočky za 10. To by nebolo. Vyprázdniť vajčiska. Ceny sú pevné. A koľko, Nedá sa s nimi hýbať. A koľko trvá ten orál? Orál je 15 minút. 15 minút? A koľko to stojí? 30 €. 30 € za 15 minút? Tak ideme tam, ne? Tak poďme, čo? Tak ale keď pôjdeme aspoň všetci, tak nám dáš po 20. Jaký šiestiček? Ne. Však tam máš 80 €, ty kokso, za 4. No veď každý z vás bude platiť. No dobre, no tak čo už s tebou, no tak ideme tam. Ideme tam? Dobre môj. Ideme. Čo už iná není v okolí. Dobre, budem ti volať na toto číselko moje. A vieš nám poslať ešte nejaké fotky, alebo čo? Či... Fotky vedie, kúknete na amatérky, máte internet pred sebou. Áno, máme, jasné, že máme. No, tak kúknete. Aké fotečky? Kukus bráško, hej. A tam sú aj holé fotky? No, sú tam. Jaké sú tam? Holé. Čo je všetko Počkaj, vidno? počkaj ešte sekundičku. No, Teraz akorát pozerám tú tvoju normálnu fotku.